Ideme na to. Dobre. Dobre, všetko je v pohode. Dobre, vyzerá, že hej. OK. Asi môžem začať hovoriť pomaly. Dobre. Ako sedím na lúke za kostolom a vidím blesky a počujem hromy blížiacej sa búrky, tak na ňou rozmýšľam. Začne kvapkami, alebo príde náhle, ako by sa ponáhľala. Aký silný bude vietor. Bude trvať dlho alebo krátko. Čoho sa viacej bojím, hromov alebo bleskov? Pozorujem intenzitu dažďu, hľadám poriadok v chaose bleskov. Obdivujem nepravidelnosť mrakov a rôzne tóny hromov. Učím sa o nej, kým tu ešte nie je. Chcem sa na ňu pripraviť, aj keď sa to nedá. Cítim nadšenie, ale aj strach. Blíži sa nový život a koniec. Život zrodený v strachu, v chaose a samote. Koniec utopený v začiatku búrky. Už prichádza moja búrka, prichádza zmena. Očakávania vo mne narastali a už sa nemôžem dočkať, aká bude táto moja búrka. Stradený v týchto myšlienkách mi na líce padla prvá kvapka. Prečo mi padla práve na líce? Nie som smutný, nie som ani šťastný, Ja som z obrovskej lásky dvoch ľudí splodený, no stvorený tým najvyšším z lásky nepredstaviteľnej, z Božej lásky. Aspoň to mi hovoria. Verím im, ale chcel by som Božiu lásku poznať. Musí byť ťažké nepoznať lásku, ako môžeme žiť, ak nepoznáme lásku. Kto by chcel život bez lásky, nech aj je jedlo bez soli a pije oco namiesto vody. Nech ho domov je väzenie a jeho potešením bolesť, nech hovorí jazykom, ktorým nikto iný nehovorí a nech spí, keď všetci ostatní bdejú. Láska sa nedá pochopiť, ale dá sa spoznať. Láska sa dá vidieť, jej meno je starostlivosť. Láska sa dá počuť, jej meno je povzbudenie. Láska sa dá cítiť, jej meno je nežnosť. Láska má aj fyzickú podobu, jej meno je prítomnosť. Láska vždy tvorí, vďaka nej sme tu. Láska lieči, láska nás zachraňuje. Láskou omamený som si ani neuvedomil, že už som uprostred búrky. Ráno sa ma zmocnil veľký strach, ľahol som si do trávy a pozeral sa priamo búrke do očí. Blesky a hromy neprestávali a dážď stále zintenzívňoval. Dých sa mi veľmi sťažil a moje telo začalo trpnúť. Bojím sa tejto obrovskej sily, ktorá má moc mi ublížiť a na ktorou nemám žiadnu kontrolu. Potrebujem nad ňou kontrolu. Potrebujem mať späť kontrolu nad svojím životom. Áno, je to môj život, ktorý mi bol darovaný, ktorý som si nezaslúžil a predsa je všetko, čo mám. Bez neho nemám nič, ale moja zásada na ňom nie je žiadna. Je to dar s nevyčísliteľnou hodnotou, no predsa ja musím dať hodnotu. Som hoden žiť. Žijem, nie kvôli mne, ale vďaka nemu. Musím mu dokázať, že jeho dar mal zmysel. Už skoro ani nedýcham, moje zmočené telo mi zmeravelo. Vlasy mám namočené v bahne a cítim chlad vôkol mňa. Strach ma ovládol, no predsa mám úsmev na tvári. Hľadiac búrke priamo do očí, už začínam chápať. Konečne už začínam chápať. Čím viacej počujem hromy a vidím blesky, čím viacej prežívam ich blízkosť a skutočnosť, tým menej sa bojím. Chaos mojej búrky je nádherný. Dážď mi padá na tvár ako vlasy mojej lásky. Prestávam počuť strach, hromy mi ukazujú silu, nechcú mi ublížiť. Prestávam vidieť bolesť, blesky mi ukazujú chvíle s mojimi milovanými, nechcú ma prekvapiť. Prestávam cítiť chlad, vietor mi svojimi dotykmi ukazuje nehu mojej lásky. Cítim, ako sa stávam slobodným v neslobode mojej búrky. V neslobode sa zrodila moja sloboda. Pri dusení som dostal môj dých.
úzkosti som dosiahol pokoj. Moja búrka má zmysel. Moja búrka je nádherná. Moja búrka je silná. Ja som moja búrka. Moja búrka má začiatok a má aj koniec. A ja už vidím jej koniec. Strach ma už neovláda. Už neležím zo strachu. Ležím, lebo chcem vidieť koniec mojej búrky. Chcem vidieť posledné záblesky mojich spomienok. Počuť posledné hromy mojich starostí. Chcem sa dotknúť poslednej kvapky mojej lásky. Chcem cítiť poslednú vôňu mojich milovaných. Chcem sa dotýkať, vidieť, počuť, voňať a byť. Chcem ešte posledný krát milovať. No dobre. Ty kokos. Halus celkom. Uvidíme, čo to dá.